Firma Google rešpektuje každého človeka ako individuálneho prispievateľa k tomu či už biznisu alebo celkovému well-beingu v rámci Google. Samozrejme, ako sme už spomínali, je to strava. Dvakrát do týždňa nám nosia čerstvé ovocie, zeleninu. Máme zásobu čerstvých ovocných džusov, ktoré vlastne nám pomáhajú fungovať. Sú nám to v bedničkách, nakrájajú a vlastne naservírujú to do kancelárie normálne na veľkých táckach, čiže každý si potom môže podľa chuti a potreby zobrať či už jablčko alebo nejakú tú mrkvičku na hryzenie. Takže namiesto nejakých čokolád alebo nejakých tých nezdravších snackov máme takéto ovocno-zeleninové. Od začiatku sme nemali také priestory, ako máme v súčasnosti, tak sme mali v začiatku iba tie automaty, kde sme mali či už nejaké tie keksíky a čokoládky a tak ďalej, no ale keďže to bolo vidno aj na nás, tak sme sa zamysleli, že pri našej sedavej robote nebude asi dobre pokračovať v tomto trende a tak sme sa začali inšpirovať inými office-mi, ktoré to už majú. Čiže keď si zoberieme centrálu Google a iné ofisy, tak tí už tú zelenú ovocie majú pravidelne. Určite sa to vráti v pohode tých zamestnancov v tom, že cítia zamestnanci, že tá firma, jej záleží okrem toho, že ľudia chodia do práce a robia si svoju prácu, takže im záleží na tom zdraví, že tí ľudia časom nebudú obézni, nebudú mať problémy s nejakými kardiovaskulárnymi chorobami a tak ďalej. Takže myslím si, že taký ten apel na to zdravie, na to zdravotný životný štýl určite dáva ľuďom pocit takej väčšej dôležitosti v tej firme. Je to niečo, čím je Google známy, svojimi farebnými a netradičnými priestormi. Takže je to niečo, čo sme do určitej miery odkúkali od už existujúcich ofisov, ale nie vo forme toho, že by sme skopírovali existujúce dekorácie, ale v tom, že sa dá aj z nudných kancelárií spraviť niečo zaujímavé, kreatívne, veselé, čo ľudí bude viacej inšpirovať a stimulovať k zaujímavej práci ako len sivé steny a hnedé stoly. Nepoznám problematiku výrobných závodov, ale viem si predstaviť, že tiež existujú priestory, kde by si tí ľudia mohli prísť počas prestávky, oddychnúť, sadnúť, možno vypiť tú kávičku, nejaký džús a prehryznúť nejaké to jablko. Ako tie náklady reálne nie sú také veľké, ale ten benefit psychologický, aj zdravotný, samozrejme pre toho zamestnanca, sa asi nedá merať peniazmi. Tých pár eur, čo zamestnávateľ vynaloží, samozrejme pri stovkách zamestnancov je to iná suma, ale pravdepodobne sa to potom pretaví do toho, že ľudia nie sú stále na marótkach a podobne. Google má z toho v prvom rade asi spokojných zamestnancov, pretože tá práca je náročná. Hej? A takisto ako možno niekto manuálne pracuje, tak my pracujeme so systémami hlavou a riešime komplexné problémy pre našich klientov, tak nie je to prechádzka. Tiež musíme prísť do práce a odviesť nejaký ten výkon. Takže to, že sa zamestnávateľ o nás stará týmto spôsobom, nám vnútorne vytvára pocit takej dôležitosti vo firme a to, že zamestnávateľovi na nás záleží a preto vieme to naspäť vrátiť tomu zamestnávateľovi a nie je to o tom, že si štíkáme alebo niečo podobné.